tak ako prvé slovo by som chcel pogratulovať Košičanom, ako je dobrým zvykom, k víťazstvu v lige, ďalšiemu teda na ich konte. V našej ďalšej prehre ten zápas naplnil do bodky papierové predpoklady. Boli sme v podstate celý zápas s týmom, ktorý bol, nechcem povedať slabším, ale proste áno, basketbolo slabším, ak boli tie Košice, celý zápas dominovali. V podstate od prvej minúty nebol tam ani nejaký náznak nejaké drámy, nejakého úseku, ktorý by sme my nejako trošičku domácich zaskočili, takže bol to jednoznačný zápas, jednoznačným priebehom a čo iné k tomu povedať proste. My sme sa dneska nezmohli v podstate na nič, bol to taký výkon, taký nepekný basketbal, ale zase nemôžem dievčatám upriť snahu, že by sa nesnažili zastaviť tie Košičanky v niektorých situáciách. Mohli sme dostať podstatne menej bodov, ale priznám sa, sme sa akože na ten zápas nepripravovali možno až tak. My sme zameraní na iných súperov, na iné zápasy. My sme to brali dneska ako dobrý tréning. Snažil som sa aj tú minutáž rozložiť na hračky rovnomerne po 20 minút, ako to vyšlo. Ani jedna tam nebola na 30, čiže sa mi to v podstate podarilo, pretože hneď v stredu o 2 dní hráme doma s Kasoviou a to je pre nás dôležitý zápas. Čiže z tohto hľadiska ja som veľmi rád, že si zahrali všetky baby. Niektoré ukázali, ako sa bojujú o minútu na ihrisku, to ma veľmi teší. Konkrétne Mráčková. Som veľmi rád, že som nikto nezranil, takisto u nás v Košickom družstve a prajeme si šťastnú cestu domov.